Kolujú chýry, že pri obchodoch s mestom Košice treba rátať s 20% províziami. Pri tomto projekte použijeme to číslo. Nazveme ho projekt 20. To znamená, náš les, Ťahanovský les s rozlohou 177 hektárov a 2,8 hektárov pozemkov pod blokmi. Ešte na poslednom zastupiteľstve sme takmer prišli o tento les, ktorý chce mesto ako svoj majetok ponúknuť za 2,8 hektárov, ktoré vlastní cirkev. Niečo vám ukážem. Vezmeme 20% z nášho lesa. Na tých 20% si požičiame 300 rozpočtu mesta. Tých 20% lesa, nášho lesa, ktorý použijeme, zhodnotíme takto. Vlastníme 1 770 000 metrov štvorcových lesa. Upravíme 20%. Získame 354 000 metrov štvorcových stavebných pozemkov. Zhodnotíme ich krát 100 eur meter štvorcový. Keďže je to hlboký les, blízko do jednotky, je to veľmi, veľmi opatrné číslo 100 eur meter štvorcový. Tie pozemky môžu stať dvojnásobok. A získame, my mesto Košice, 35 400 000 eur. A ideme ďalej. Majetok mesta, 80% lesa nám ostalo, 20% lesa sme zhodnotili na sumu 35 400 000. Vrátime naspäť 300 mestu, to bude zhruba o 3 roky. Takže mesto má naspäť v kase svojich 7 miliónov. Ostáva nám 28 400 000. Máme tu cirkev, ktorá potrebovala vysporiadať svoje 2,8 hektára. Pýtali si 1,5 milióna, pretože súdny znalec povedal 1,5 milióna. My im dáme 3. Treba dostávať kostol, treba sa venovať ľuďom. Takže 3 milióny dostane cirkev. Dostali dvojnásobok. Ešte stále nám ostáva 25 400 000. A teraz, zlatý klinec, postavíme si akvapark, pretože 25 400 000 máme na účte. A ešte stále nám ostáva 5 400 000. Sme a chceme byť mesto športu, to znamená, použijeme 5 400 000 na to, aby sme možno nemuseli od štátu požičiavať na štadión. Záver je, zostatok síce možno vyzerá ako nula, ale 80% lesa, 80% nášho majetku, mestského majetku nám ostalo. 7 miliónov sme si vrátili naspäť do kasy. 3 milióny dostala cirkev a my sme získali pozemky na sídlisku Ťahanovce, ktoré sme si od nich vykúpili. Máme akvapark zdarma, stal 20 miliónov. A máme 5 400 000 na to, aby sme investovali do mesta športu. My sme Košice, my svoj majetok zveľaďujeme, my svoje dlhy platíme, my myslíme, my konáme. Pán Raši, poďme do toho.